Vitaj, vítam ťa v dnešnej vedenej meditácii, ktorá je naladená na permanentné odstránenie akéhokoľvek negatívneho odtisku z času Československa. Dovol si sa uvelebiť v tejto meditácii, sadnúť alebo láhnúť, zavri si oči, naladíme sa na náš dých, dovol si zo pár nádychov a výdychov. S každým nádychom sa cítiš viac uvoľnenie. S každým výdychom už vypúšťame a preliečujeme. Takže nádych a výdych. Dovol si plne cítiť tvoje telo teraz a tu. Máš nejakú bolesť niekde v tele? Pošli tvoje nádychy a výdychy priamo presne tam. A predstav si, ako tento jemný dáždik, ktorý počuješ, na teba teraz jemnúčko padá. A tento dážď je liečivým dažďom a obsahuje presne to, čo ty potrebuješ, aby si dovolila plne prijať, čo sa stalo buď tebe alebo tvojim predkom v čase Československa. Keď si vtedy ešte nebola narodená, samozrejme to nie je problém, energeticky si prepojená s tvojimi predkami a rôzne odtisky z času Československa sú časťou tvojho DNA. Takže si dovol cítiť, ako týmto dáždikom tvoje fyzické a tvoje energetické tela akceptujú to, čo sa stalo. Odrazu to nevidíš ani ako dobré, ani ako zlé. Jednoducho to vidíš, že to tak bolo, že sa to tak stalo. A takisto je táto energia dážďu prepojená aj k tvojim predkom, že k tvojim rodičom, tvojim starým rodičom, praprarodičom. Jemnúčko ide aj smerom k ním. Do tej miery, ako sú oni pripravení. A dovol si cítiť, ako dážď ti teraz ukazuje možnosť cítiť vďačnosť. Vďačnosť za to, že boli ľudia, ktorí sa postavili režimu, ako napríklad Ján Palach, alebo mnohí iní, ktorí aj obetovali svoj život za to, aby ty a ja sme mohli žiť v slobode.
čím viac si dovolíš cítiť túto vďaku, tým ľahšie a silnejšie je tvoje liečenie týmto dáždikom. Dovol si aj cítiť vodu, ako steká po tvojom tele, ako odplavuje všetko, čo už nepotrebuješ, ako jemnúčko odplavuje to negatívne. Či sú to nejaké spomienky, alebo to, čo si počul, počula, čo si videl, videla. Dovol si odrazu cez tento dážď cítiť harmóniu. Cez energiu vďaky prichádza harmónia. Cez akceptovanie prichádza harmónia. A niektoré tvoje myšlienky, ktoré možno normálne máš o čase Československa, totalitného režimu, akejkoľvek kontroly, čo sa tam dialo, sa odrazu tak trochu viac zjemnia. Už nebolia. A jednoducho sa jemnúčko odplavujú. A za zo pár momentov sa vrátime späť do nášho tela. Ale vec, že k tejto meditácii a do tohto miesta, k tomuto liečivému magickému dažďu sa môžeš vrátiť. Ako často, ako budeš chcieť. Že je tu vždy pre teba. Dovol si cítiť naplno tvoje telo teraz a tu. Dovol si cítiť energiu tvojich zdravých predkov, ako ti ďakujú za túto prácu, ktorú robíš. Na energetickej a aj na iných bázach. Ako prídu trošku bližšie k tebe a ako sa energia okolo teba uceluje, možno aj pocítiš, uvidíš nejakú farbu. Uvidíš, ako všetko to, čo už odišlo, je permanentne odstránené, už sa to k tebe nevracia. A ak to teraz tak cítiš, tak ďalším krokom, ktorý urobíš, permanentne odstrániš akékoľvek negatívne odtisky v tvojich energiách a vo všetkých tvojich telách naprieč času a priestoru, tak si dovol spraviť tento krok dopredu, ak to tak cítiš. A teraz sa ešte raz zacelí tvoja energia. Cítiš ešte viac vďaky a bezpodmienečnej lásky. Dovol si cítiť lásku k bývalému Československu. Lásku k tej časti režimu, ktorý bol vytvorený s pozitivitou a s nádejou, že je to niečo, čo je dobré pre všetkých, že je to správne. A vraciame sa teraz naplno späť do nášho tela. Cíť, ako sa tvoja zdravá, celistvá energia naplno navracia do tvojho tela. Môžeš sa začať hýbať,
prešteky, nohy, troška sa aj natiahnuť. Sa ti to cítiť dobre, usmieť sa, poslať vďaku za toto energetické liečenie. A ak si pripravený, pripravená, otvor si oči a sme naplno späť teraz a tu. A ja sa budem tešiť, keď sa znova uvidíme v ďalšej meditácii.